Zdravím tankisti, tankistky a tankisčata, tu je Maniax a v tomto videu si ukážeme Ace Tankera na AT7, teda hrdina tankista. Sa mi podaril v AT7, ktorá, no povedal by som, že konečne po neviem koľko 300 bitkách sa mi to podarilo, avšak na druhú stranu tento tančík aj tak nepredám, pretože je to fantastický tančík na Tire 7 AT7, takýto vyosený, človek by povedal, že opity britskí dizajneri ho navrhovali, ale na druhú stranu v tejto hre je to vynikajúca mašina. Sice nesie hore tento Castrol obratený, avšak do ktorého samozrejme každý s veľkou chuťou dávajú, avšak má iné prednosti, rýchlostrelné, nepríjemné, nebezpečné dielo. No a v tejto hre ukázal, za či je toho loket. Nielen v tejto hre, tento tančík som skutočne, ako by som to povedal, vedel využiť v hociakej bitke. No a win ratio 77% je tomu dôkazom, pretože naozaj takéto vysoké skóre má málo kto, alebo málo ktorý tančík, teda, ktorý mám v garáži. No práve som si kýchol. Vysoké teploty a klimatizácia dohromady robia svoje. No a keďže vidím, že na moste nič, čakal som tu nejakého toho spotera, ktorý bezhlavo sa bude snažiť prebehnúť na druhú stranu mosta a spotnúť toho jedného, jediného GV Panthera. Na druhej strane Comet dostal od GV Panthera za 1150. Vidíte, že tá Artina, keď sa trafí, tak sa trafí, ale je takým brutálnym spôsobom nerfnutá, že ľudia to už nechcú veľmi hrať. Chýba tam jedna dôležitá vec a to je radosť z hry, radosť z toho, že niekomu škodíte, poškodzujete jeho pancier, a to tu samozrejme, že už chýba, pretože tie Artiny sú takým brutálnym spôsobom nerfnuté, že jednoducho tam nezarábate. Je strojku som trafil do Spaced Armoru. VKDB prišiel jak veľká voda a ja som nestihol nabiť. No, čiže začiatok bitky bol taký nemastný, neslaný z mojej strany, len som si tam rozbíjal nejaké tie múriky, pripravoval som si v podstate pôdu na streľbu. No a tam sa skýdal z mosta Panther 2, dal si full damage, no a rázom sme mali 3 osmičky vybavené a nepriateľ ani jednu. Tečko sa tu na mňa hrnie. Bounce z boku do veže, aj také sa stane. No, z začiatku vyzeral tento boj ako úplná katastrofa. Takže zastrčený za vagónikom som sa snažil robiť toľko poškodenia, koľko sa len dalo. No a práve aj preto, že som to poškodenie dával tankom o tier vyššie, tak ten Ace Tanker sa mi konečne podaril. Takže toto bol v krátkom časovom slede tretí frag. No a máme kompletne vyčistené ľavé krídlo, kompletne
artillery has spotted us. No, typ 62 už nám strieľa po našich artinách. Mac Millis je vybavený, Romčo je tiež vybavený. No a treba zachraňovať. Treba zachraňovať. Hummel to samozrejme, že dlho nevydrží. No a tu je jedna z slabín AT-7. Proste je to veľmi, veľmi pomaličký tank. Som naslepo trošku vystrelil. .188 HP, to je tak akurát na stredné poškodenie, ktoré má sedmička 230. A tu som vedel, že schytám pecku od Indian Panzera, avšak išiel som samozrejme po ňom. Okamžite som mu dal pás a cúvam pred artinkou. Cúvam, aby ma nemohla zasiahnuť. A aj keď škoda, minimálne poškodenie. Aj keď som schytal dve presné rany do tohoto klobúka, tak nič to nevadí. Bázu som zachránil. No musím povedať, že boli hry, kde som dal aj okolo 5000, 5500 damage a nebol som ace tanker, ale v tejto hre to tak nejako vyšlo. No a z 3500 nastrieľanými poškodením som dosiahol 4254 experience, a to hlavne preto, že som bol, ako vidíte, tu na Defender a poškodzoval som samé tanky z vyššieho týru. IS-3, Tiger 2, VK-4502A, Indian Panzer, T-44, T-26, E-4. Samozrejme, že keď poškodzujete tanky o týr vyššie, tak máte tie experience vyššie. No, IS-3 som dal pás a za to máte tiež nejaké experience, aj keď vidíte, že tu na nie je absolútne nič vypísané, ale tam som ho položil na chvíľku na pásy. Toto je tabuľka výkonu týmu, takže brácho v SU-122A dosiahol 882 poškodenia, 763 experience a dosiahol v tejto hre ace tankera so sučkom 122A. Skutočne pri takýchto nízkych číslach dosiahnuť ace tankera, tak aj keď je to len artina samozrejme na 4. úrovni, ale vidno, že to ľudia naozaj nechcú hrať a nehrajú. No, takže toto sú výsledky z boja. Ja samozrejme, ako som už povedal, si AT-7 v garáži nechám. Je to úplne super tank, ktorý ma absolútne prekvapil z tých škaredých britských TD-čiek. Je, by som povedal, najvýkonnejší a záslužene si vydobil teda miesto v mojej garáži. Tak ja vám pekne ďakujem za pozornosť, prajem vám mocné dela, pevný pancier, no a samozrejme, že aj pevné nervy v tejto našej krásnej, milovanej hre. Majte sa krásne. Čau, čau.